Aha, tu ste, lebo už mi hovorili vzadu, že vraj ste ma čakali, aby som vám povedal nejakú dobrú správu. No jasné, že mám pre vás jednu dobrú správu, pretože nám odštartoval nový mesiac a s tým novým mesiacom máme pre vás aj jednu veľmi atraktívnu výhru. A síce osobný automobil Kia Optima. A pozor, nie len jeden osobný automobil, ale hneď dvakrát do týždňa pre niekoho z vás dva osobné automobily. Každú stredu a každú nedeľu. Ako sa k ním dostať, to je veľmi jednoduché. Ja sa presuniem sem týmto našim žrebovacím strojom, pretože z týchto strojov sa žrebuje aj veľmi populárna hra Loto. No a stačí pre vás, aby ste si podali raz alebo aj dvakrát do týždňa Loto a automaticky sa dostávate do prémiových žrebovaní. No a my z tohoto štúdia potom každú stredu a každú nedeľu žrebujeme 9 z vás, ktorí získavajú po 20 000 eur, a jedného z vás, ktorý získa osobný automobil Kia Optima. Takže ešte raz to zhrniem, aby to bolo veľmi jasné. Stačí si podať číselnú lotériu Loto v ktorejkoľvek zberni a potom automaticky získavate aj prémiový kód k tomu lotu. No a my z tohoto štúdia každú stredu a každú nedeľu žrebujeme 9 z vás, ktorí získavajú po 20 000 eur a jedného z vás, ktorý od teraz, teda od 1. marca až do 2. apríla získa každú stredu a každú nedeľu osobný automobil Kia Optima. Ja si myslím, že už sa to vyčerpávajúcejšie povedať nedalo. Ja vám držím palce.